Sevamina, ja som Komár z Katana Brothers a dneska vám poviem niečo o anime Sankarea. Je to anime o zombíkoch, teda vlastne o jednom, ktorý sa volá Rea Sankarea, nie, Rea Sankara, alebo také niečo. No jednoducho je pekná a je zombík. Jo, je zombík, je a nesom nekrofil. Ale ten, čo tam hrá Snu Chihiro, sa do nej zamiluje, až keď z nej spraví zombíka. Takže on je nekrofil, nie ja. On je nekrofil. On. Ide o toto. Chihirovi zomrie mačka, alebo kocúr, teraz neviem čo to bolo. Zrazí ho auto a nájde v knižnici nejakú knihu o zombíkoch. Je tam napísané, že čo musí spraviť, ale chýba mu tam jedna prísada. Takže ide do starej bowlingovej haly a tam začne pripravovať na to veci. No a jednoducho raz za čas sa tam príde tá Rea vykričať, pretože má hrozného otca. No, takže tak to bolo, ako chodí týždeň, dva, alebo koľko pár dní. On si ju tam všíma, neviem, či sa mu ľúbi, alebo čo, mne by sa ako ľúbila. No a ide o to, že raz sa akoby, raz spraví blbosť a zistí, že je tam. No a od tej doby vlastne ona ho presvedča, aby ju zabil. Jo, zabil. Vy, čo poznáte Meg Citrona, tak áno, chovám sa ako on, pretože som pred chvíľkou dokúkal jeho jeden let's play. Takže áno, je to tak. Mám rád let's playerov a budem ich z istej časti aj kopírovať. Priznávam sa, budem ich kopírovať, je mi to jedno, čo budete na nich, či ma budete hejtovať, no je to jedno, aj tak ste len 4, takže mi moc nespravíte. No, ide o toto. Nakoniec Rea zomrie, ale Jerko si zobrala ten jed, ktorý ju mal zabiť predtým, takže sa s nej stane zombík. No a zdrhne z domova a jej otec ju začne hľadať. No a končí to tým, že ju nájde a Chihira prebodne. Ale prežije a vy si zistíte ako. Takže prejdeme asi k hodnoteniu, pretože nechcem už viacej moc spoilerovať, mám napísané všetko. Takže prechádzame k novému hodnoteniu. Opening, príbeh, kresba a celkové hodnotenie. Opening je to všetkým jasné, no. Opening. Takže všetky kategórie sú do 10 bodov. A rozhodol som sa len v jednej kategórii dodržať tento rozsah. Pretože jednoducho niektoré anime sú excelentné, epické, úžasné, tak nejak. Takže opening. 11 bodov z 10. Nebol až taký extra, ale bol vážne pekný. No, musím uznať, že bol vážne pekný. No. Príbeh 12-10. To anime má 12 dielov, takže na ten príbeh to bolo docela krátko. Viem, že by mali byť 2 alebo 3 OVA. Mám v pláne si ich pozrieť, ale z toho už recenziu nebudem robiť, len toto čisto anime. No, kresba 10 z 10. V tejto kategórii budem dávať asi väčšinou 10 z 10 a znamená to, že neboli tam žiadne chyby, ktoré som si všimol ja, neboli tam nejaké bugy a neviem čo všetko. No a celkové hodnotenie, možno niektorých sklamen, ktorí ste toto anime videli a možno niektorých neinšpirujem, aby si toto anime pozreli, ale videl som o dosť lepšie, ale stále to je lepšie ako SAOčko. To je na môj názor, no, takže bohužiaľ len 12 bodov z 10, takže ale je to tak, no, takže Sevamina zase.